Ďakujem, Olga. Milí diváci, do nášho ďalšieho bloku dnešnej konferencie ohľadne ekológie, čo je v súčasnosti veľmi kontroverznou témou, záležiacej na tom, na ktorej strane cesty stojíte. Dozvedeli sme sa o technologickej kríze a o tom, ako už dnes ovplyvňuje životy ľudí. Ďalej v konferencii rešpektovaní rečníci budú hovoriť o klimatickej a ekologickej kríze na našej planéte. Tieto informácie boli pripravené ľuďmi z celého sveta. Dnes je život každého závislý od informovanosti. Extrémna situácia na planéte ukazuje, že ľudstvo je v slepej uličke, z ktorej je nevyhnutné nájsť cestu von. Chcel by som dať slovo Ane Kotľar, ekologičke z Izraela. Ana, aký je stav životného prostredia v súčasnosti? Jedným z najdôležitejších medzinárodných problémov v súčasnosti je globálna zmena klímy. Je to výsledok astronomických procesov a ich cyklickosti. Cyklickosť je nezastaviteľná. Znamená to, že človek nemá vplyv na klímu, nekontroluje zemetrasenia, erupcie sopiek, zvyšovanie teploty, topenie ľadovcov a mnohé iné prírodné javy. Milióny ľudí na celom svete sa už stali klimatickými utečencami. Toto je tá realita, v ktorej žijeme dnes. Udalosti sa vyvíjajú so šokujúcou rýchlosťou. Sila kataklíziem vzostupne narastá, ich frekvencia stúpa každým dňom. Považujeme sa za vyspelú civilizáciu, avšak nie sme schopní ochrániť seba a svojich blízkych pred tým, čo sa deje. Planéta len vstupuje do cyklických kataklíziem a my sme už bezmocní voči katastrofám. Čo bude ďalej? Prinášajú úžitok medzinárodné dohody, ktoré nám sľubujú ochranu v období zmien? Dokážeme zvládnuť valiacu sa na nás hrozbu? Ľudia na celom svete zhromažďujú fakty a pozorovania, robia analýzy. Dnes uznávaní rečníci konferencie odpovedia na tieto aj iné otázky. Podelia sa s nami o informácie, od ktorých závisí naša budúcnosť. Táto téma bude v ďalšej časti našej konferencie. Klimatické kataklizmy sú skúškou pre nás i našu planétu. Zem je náš domov, ktorý by sa mohol stať ochranou, úkrytom pred živelnými pohromami. Ale ako dnes vypadá, čo sme urobili pre náš dom, aby sme ho ochránili? V akom je stave? Bohužiaľ, Zem dnes prežíva ekologickú krízu. A tá sa líši od klimatickej tým, že je spôsobená činnosťou samotného človeka. Ekosystém to nie je súbor jednotlivých prvkov, ale jediný živý organizmus, v ktorom je všetko vzájomne prepojené. Každý človek je jednotkou ekosystému. Závisí od neho a vplýva naň. A teraz má toto vzájomné pôsobenie deštruktívny charakter. To znamená, že rovnováha medzi životným prostredím a spoločnosťou je narušená. Stupeň rozrušenia ekologickej rovnováhy môže byť rôzny. V prvej fáze sa s ním planéta dokáže vyrovnať sama. V druhej sa príroda môže zotaviť len za podmienky priamej pomoci človeka. A posledná etapa je etapa ekologickej katastrofy. To je bod, z ktorého nie je návratu, keď už človek nemôže nič obnoviť a napraviť. A takáto situácia vedie k zániku ľudstva. V niekoľkých oblastiach Zemegule už táto fáza nastáva. Dnes sa nachádzame v etape ekologickej krízy. Zem
je živý organizmus a všetko v ňom je vzájomne prepojené. Zem je rovnakým organizmom ako aj človek a tiež je zraniteľná. Naša ilúzia šťastia a blahobytu sa môže rozplynúť v jedinom okamihu. Napadnutých je 80% ľudí. Každý rok svet stráca asi 10 miliónov hektárov lesných pôd, čo zodpovedá 27 futbalovým ihriskám za minútu. K roku 2015 podľa odhadov The World Counts zmizlo 50% divokých lesov planéty. Ak sa trend nezastaví, tak k roku 2030 zostane na planéte iba 10% pôvodných lesov. Okrem priemyselného výrubu hynie obrovské množstvo lesov v dôsledku každoročných lesných požiarov, anomálnych prírodných javov a kyslých dažďov. Lesy sa tiež ničia za tzv. Honbou za ekologickosťou. Napríklad na prípravu ročnej zásoby papierových obalov len pre jeden maloobchod je potrebné vyrúbať 9000 stromov. Je známe, že lesy nás zásobujú kyslíkom, ale sú taktiež domovom pre množstvo druhov živočíchov a rastlín. Odlesňovanie vedie k pôdnej erózii, poklesu vodnatosti riek a tiež k zosilneniu skleníkového efektu. A nehľadiac na podpísanie deklarácie OSN o lesoch v roku 2014, ktorej cieľom bolo do roku 2020 znížiť výrub lesov na polovicu a v roku 2030 ho definitívne ukončil. V posledných rokoch sa straty stromovej pokrývky zeme zvýšili o 40%. Pri vymiznutí lesov chudoba a smrť zasiahnu tretinu ľudskej populácie, ktorá v súčasnosti v značnej miere závisí od lesov a lesnej produkcie. Koža je postihnutá na 75%. Dnes je 75% pôd vystavených degradácií v dôsledku činnosti samotného človeka. K roku 2050 môže tento ukazovateľ dosiahnuť 90%. Hlavnými zdrojmi znečistenia pôd sú priemyselné podniky, doprava, poľnohospodárstvo, atómová energetika a obrovské územia skládok. Na znečistenej pôde nie je možné výroba potravín ekologicky bezpečných pre zdravie človeka. Každoročne sa na svete vyčerpá 30 miliard tón úrodnej vrstvy zeme. Čiže každých 5 sekúnd erózia vymieľa plochu pôdy, rovnajúcu sa jednému futbalovému ihrisku. Zatiaľ, čo na vytvorenie 1 cm hornej vrstvy pôdy trvá okolo 1000 rokov, čo znamená, že za svoj život sa nám zväčšiť vrstvu pôdy nepodarí. Takmer polovica vrchných vrstiev pôdy na Zemi bola vysilená počas posledných 150 rokov. Degradácia pôd privedie k nedostatku potravy a k hladu. V súčasnosti je degradáciou pôdy postihnutých približne 40% svetovej populácie, a to je viac ako 3 miliardy ľudí. Pozoruje sa nedostatok kyslíka. Na celom svete 9 ľudia z 10 dýchajú znečistený vzduch. Hlavnými zdrojmi antropogénneho znečistenia vzduchu sú emisie priemyselných podnikov a všetkých druhov dopravy, tepelné elektrárne a spaľovanie odpadu. Znečistený atmosférický vzduch je jedným z hlavných faktorov ohrozujúcich zdravie detí. Zapríčinený je ním každý 10. prípad úmrtia detí vo veku do 5 rokov. Medzi dospelou populáciou je 24% všetkých prípadov smrti kvôli chorobám srdca, 25% kvôli infarktu a 29% kvôli rakovine pľúc, a toto všetko je spôsobené znečistením vzduchu.
Spaľovanie prírodných nerastných palív je príčinou 4,5 milióna predčasných úmrtí za rok. Podľa odhadov WHO znečistenie vzduchu každoročne zabíja viac ako 7 miliónov ľudí. Pečeň je silne poškodená. Močiare sú prirodzeným gigantickým filtrom, ktorý účinne pohlcuje oxid uhličitý, prach a toxické prvky z vody a vzduchu. Za jeden rok pohltí hektár močiara zo vzduchu 3 tóny prachu a oxidu uhličitého, čo je 7 až 15 krát viac ako hektár lesa a uvoľní 7 až 15 krát viac kyslíka. Pritom za posledných 300 rokov na celom svete zmizlo asi 90% všetkých močaristých plôch. Aj teraz ich naďalej strácame 3-krát rýchlejšie ako lesy. Príčinami miznutia močarísk sú ich vysúšanie kvôli ďalšiemu využitiu v poľnohospodárstve, rozširovaniu miest a tiež ťažbe rašeliny. Močiare ubúdajú z dôvodu straty vody kvôli stavbe hrádzi a priehrad, výrubu lesov a erózie pôdy. K znečisteniu močiarov dochádza aj rozlievaním ropy. Takto sa narúša najdôležitejšia funkcia močiarov – očistenie atmosféry. Keď močiare prestanú odstraňovať z atmosféry CO2, jeho koncentrácia sa bude každoročne zvyšovať o 28%. Močiare sú strategickými rezervoármi sladkej vody. Sladkej vody je na Zemi menej ako 1% a uchováva sa hlavne v mokradiach. Zánik močiarov povedie k podstatnému zníženiu zásob sladkej vody. Prišli zlé výsledky krvi. 2,2 miliardy ľudí nemá prístup k bezpečnej pitnej vode. Deficit vody sa už dotýka 4 z každých 10 ľudí. Podľa údajov WHO a UNICEF je minimálne 1,8 miliardy obyvateľov planéty nútených piť vodu znečistenú fekáliami. 2,6 milióna ľudí každoročne zomiera na choroby vyvolané nehygienickými podmienkami. To je 5 úmrtí každú minútu. 297 tisíc detí vo veku do 5 rokov každoročne zomiera na hnačku z dôvodu neadekvátnych hygienických podmienok, zlej hygieny či nebezpečnej pitnej vody. Podľa správy OSN o vývoji vody bude približne 5,5 miliardy ľudí v roku 2025 žiť v oblastiach s akútnym nedostatkom vody. Zhoršenie situácie s deficitom vody bude viesť k masovým migráciám a v dôsledku toho ku konfliktom a vojnám o tento prírodný zdroj. Podľa výpočtov portálu World's Water, vytvoreného v Tichomorskom inštitúte, došlo od roku 2010 vo svete k 466 stretom rôzneho rozsahu v súvislosti s distribúciou vodných zdrojov. 36 z nich bolo ozbrojených a 285 spôsobilo škody vodnej infraštruktúre. Podľa štatistík sú v zóne takýchto konfliktov aj tie regióny, ktoré predtým nezažívali ťažkosti so zdrojmi sladkej vody. Vedci tvrdia, že tento trend bude pokračovať. Bude sa zvyšovať frekvencia vodných konfliktov, zasahujúc čoraz väčší počet krajín. Zničený je imunitný systém. Okolo 1 milióna druhov živočíchov a rastlín je dnes ohrozených vyhnutím. Celkové množstvo divožijúcich cicavcov sa znížilo o 82%. Len počas minulého storočia vyhynulo toľko druhov fauny, koľko malo vyhynúť za 10 000 rokov. Dnes sa tempo vymierania blíži k tomu, čo bolo pred 70 miliónmi rokov, kedy v najstrašnejšej epoche pre faunu vyhynuli dinosauri. V roku 2018 biológovia vypočítali, že pri terajšej rýchlosti vymierania cicavcov bude obnovenie biodiverzity potrebovať 3 až 5 miliónov rokov. Vymiznutie druhov rastlín a živočíchov
vedie k nestabilite ekosystémov a následne k narušeniu prirodzeného životného prostredia človeka. Zo správy OSN. Prognozovaný pokles biodiverzity zasiahne všetkých ľudí, ale zvlášť zhubné následky bude mať pre pôvodné obyvateľstvo a miestne komunity, a tiež pre chudobné a zraniteľné skupiny populácie, zohľadňujúc ich závislosť od biodiverzity pre zabezpečenie ich blahobytu. Prudko sú narušené indikátory životných funkcií organizmu, pacient je v kritickom stave, zistený je nádor na mozgu. Spotrebiteľský štýl života človeka je ako zhubný nádor na tele Zeme. Neustále rastie, spotrebováva a spotrebováva a odoberá z makroorganizmu všetko potrebné pre seba. Nedelí sa, nemyslí na ostatných, čo vo výsledku vedie k smrti organizmu spolu s rakovinovým nádorom. Ak sa globálne opatrenia nepodniknú dnes, zajtra bude neskoro. Planéta, na ktorej žiješ, zomiera. Tvorivá spoločnosť je naša jediná šanca. Toto je náš život. Každý z nás sa teraz nachádza v kritickom stave. Situácia sa každým dňom zhoršuje. Nie každým rokom, ale každým dňom. Ja dúfam, že video, ktoré sme teraz videli, nenechá nikoho ľahostajným. A prečo dúfam? Pretože ak táto štatistika nepomôže vzdelávať ľudí, tak čo potom pomôže? Údaje sú jednoducho desivé. Do roku 2030, teda za 9 rokov, zostane 10% divokých lesov. Žijeme počas pandémie. Vieme, čo to znamená, keď nám zostane len 10% plúc. Aká je teda naša perspektíva? Myslíte si, že sa nechystáme zlikvidovať tých zvyšných 10%? Samozrejme, že sa chystáme, pretože je to obchod. A obchod má prednosť pred zdravým rozumom. Všetko robíme a ničíme preto, aby sme zarobili peniaze. Zdroje Zeme sú natoľko vyčerpané, že naša planéta je tak znečistená, že 9 z 10 ľudí už nemôže dýchať čistý vzduch. A 4 z 10 ľudí už trpia nedostatkom vody. Potraviny, ktoré konzumujeme, obsahujú škodlivé chemikálie. Teraz sme videli skutočne hrozné štatistiky úmrtí v dôsledku ekologických príčin a sami sme príčinou týchto štatistík. Len sa zamyslite, že každý rok zomrie viac ako 7 miliónov ľudí v dôsledku znečistenia ovzdušia. Za nárast kardiovaskulárnych, nádorových a genetických ochorení si môžeme sami. Ide o fakty z otvorených a oficiálnych zdrojov. Ničíme všetko, čo by nás mohlo chrániť. Zabíjame imunitu. Sme natoľko zanepráznení konzumom, že nemáme čas hľadiť do budúcnosti. A budúcnosti sa treba obávať. Ak nič neurobíme, zomrieme. Ak to budeme zľahčovať, čo budeme robiť zajtra? Vojny o zdroje, ktoré sa už začali, alebo masívne znižovanie ľudskej populácie s cieľom znížiť tzv. Zaťaženie Zeme. Najprv silní zabijú slabých a potom, kto koho zabije? Všetky informácie sa buď utajujú, alebo sa prepracúvajú či rozptyľujú, aby nevyvolali paniku a nenarušili bežný systém spotreby. Ale niekto musí povedať pravdu. Mnohí ľudia to vedia a chápu, ale mlčia, pretože nevidia žiadne východisko. Už sme dosiahli bod, z ktorého nie je návratu. Zjedli sme, spálili
a vyrúbali všetko, čo nám stálo v ceste. Čo robiť ďalej? Vedci sa už teraz domnievajú, že v najbližších 50 rokoch nastane bod, z ktorého nebude návratu. A máme vôbec toľko času? Veď všetko sa v tomto procese zrýchluje. A vari, môžeme vyčistiť vodu len v polovici jazera? Každý je tu potrebný. Musíme sa prestať rozdeľovať a prestať proti sebe bojovať. Prestať využívať zdroje ekonomicky závislých regiónov na uspokojenie našich nenásytných chúťok. Povedzte mi, ako je možné, že politické a ekonomické výhody prevažujú nad našim pudom sebazáchovy? Nastal čas zjednotiť sa a čeliť smrteľnému nebezpečenstvu. A to môžeme urobiť len spoločne. Inak sa nič nepodarí. Čo môže byť dôležitejšie ako udržať seba a svoje deti nažive? Našou úlohou je informovať o skutočnej situácii, v ktorej sa teraz nachádzame a ktorú môžeme riešiť úplne čestne, bez revolúcií. Dá sa to urobiť, ak dokážeme všetkých informovať a zmeniť formát spoločnosti na tvorivý. A to by malo byť rozhodnutie všetkých a každého. Priatelia, pozývam všetkých zdravomysliacich ľudí na ďalšiu konferenciu, ktorá sa uskutoční 4. decembra 2021, ktorá bude mať názov Globálna kríza, čas pravdy. Prišiel čas stanoviť si priority. Ďakujem. Ďakujem pekne, Anna. Situácia je skutočne alarmujúca a vidíme to na komentoch, ktoré naši diváci píšu pod video. Veľa z nich sa vyjadruje, že je to zastrašujúce a veľa z nich sa pýta, že čo môžeme robiť. A odpoveďou je vybudovať tvorivú spoločnosť a najrýchlejšou cestou je pripojiť sa na stránku alatraunites.com a tam stlačiť alebo kliknúť na pridať sa. A taktiež tagovať konferenciu túto na všetkých sociálnych sieťach, natočiť nejaký live vlog a poslať nám na info@alatra.tv. Taktiež môžeme natočiť vlastné video. Môžeme aj napísať správu. A buďte si istí, že a musíte sa ubezpečiť, že nezostane ani jeden jediný človek vo vašom okolí, ktorý nebude vedieť o tejto konferencii a o projekte Tvorivej spoločnosti. Teraz by som rada predal slovo Alexovi, ktorý bude ďalej uvádzať konferenciu. Dobrý deň všetkým. Rád by som vám pripomenul, čo sme teraz pred chvíľkou videli v krátkom videu, čo sme už urobili v našej planete, nášmu domovu, je naozaj hrozné. Ničíme oceán, zabíjame plúca našej planéty, pripravujeme sa o kyslík a kyslíkový deficit sa bude len zvyšovať. Ničíme celé druhy. A to už nadobúda skutočne katastrofálne rozmery. Vypočujme si váženého Gerarda Ceballosa, doktora ekológie a evolučnej ekológie, profesora biológie, vedúceho výskumného pracovníka Ústavu ekológie na Národnej autonómnej univerzite Mexiku. Dobrý deň, nech sa páči, predám vám slovo. Som profesor Gerardo Ceballos. Pracujem na Národnej univerzite v Mexiku. Som ekológ, ktorý sa špecializuje hlavne na štúdium zvierat v divočine. Pred pár rokmi, v 2015, sme moji kolegovia z Berkeley a Stanfordskej univerzity i z Mexickej univerzity spoločne vypracovali
túto štúdiu, kde môžete vidieť, červená farba predstavuje ukazovatele určitých charakteristík planéty, to, čo zostalo. A vidíme, že v mnohých prípadoch sme stratili viac ako 60, 50, 60, 70% tohto či oného konkrétneho ekosystému alebo druhov. Analyzovali sme, či počet druhov, ktoré vymreli za posledných 500 rokov, hlavne v poslednom storočí, je rovnaký, aký by bolo možné očakávať pri normálnom tempe vymierania, alebo či sú pozorovateľné vyššie tempá. A čo sme zistili, je vlastne veľmi dramatické. Chcem, aby ste sa pozreli sem. Toto je kumulatívne číslo vyhynutých druhov. Toto sú storočia, toto intervaly. Takže ak by druhy mizli normálnou rýchlosťou, všetky línie by sa museli nachádzať pod bodkovanou čiarou. Ale to, čo tu vidíme, je, že za posledných 500 rokov, hlavne za posledné storočie, začali druhy miznúť oveľa, oveľa rýchlejšie ako za predchádzajúce milióny rokov. A tu, na tejto strane, môžeme vidieť, že počet vymiznutých druhov priamo koreluje s ľudskou populáciou. Tu je graf zmeny počtu populácie a toto je dynamika vymierania druhov. A táto línia je prakticky identická, vidíte. Toto nás doviedlo k záveru, že sme vstúpili do etapy 6. hromadného vymierania. Predtým bolo 5 hromadných vymieraní, všetky boli spôsobené prírodnými katastrofami, ale toto je zavinené nami. To sú zlé správy. Dobrou správou je, že ak je to spôsobené nami, môžeme tomu predísť našou aktivitou, našimi činmi. Ale vymretiu druhu predchádza jeho depopulácia. A my sme zistili, že každoročne strácame miliardové populácie. Takže toto je príklad toho, čo sme spôsobili. Tu môžete vidieť, že ničíme biotopy, aby sme rozšírili pastviny alebo osevné plochy. A tu môžete vidieť, že v tmavo vyznačených oblastiach je väčšina plochy využívaná ako agrikultúra a chov dobytka. No a vypadá to tak, ako by existoval ešte dostatok plôch na zemi, ktoré je možné kultivovať. Nie je to pravda, pretože napríklad celá táto oblasť je príliš chladná, viete? A celá táto oblasť je príliš suchá. A toto sú tropické pralesy, ktoré tiež nie sú vhodné pre zber alebo produkciu jedla. Takže v podstate sme na limite toho, čo môžeme vypestovať alebo využiť pre dobytčie farmy na planéte. Teda aký to má všetko význam? Je veľmi dôležité si uvedomiť, že prichádzame o všetko rastlinstvo a živočístvo. A existuje veľa dôvodov. Etických, morálnych, filozofických, náboženských. Rôzne druhy dôvodov pre záchranu rastlinstva a živočíchov v divočine. Ale asi to najdôležitejšie je, že tie rastliny alebo tie zvieratá sú kľúčové pre zachovanie života na Zemi. Života na Zemi všeobecne a ľudského života zvlášť. A to preto, že všetky divoké rastliny a živočíchy koexistujú v tejto komplexnej interakcii, ktorú nazývame ekosystémy. A tieto ekosystémy pri správnom fungovaní zabezpečujú to, čo voláme ekologickými tovarmi a službami, čiže vlastne sú to všetky benefity, ktoré dostávame zdarma pre dobré, správne fungovanie ekosystémov. Hovoríme o našej čistej vode. Všetka čistá voda pre ľudí, pre všetky rastliny i živočíchy pochádza z týchto ekosystémov. Ako povedali ľudia skôr, je to ako vesmírna loď. Zem je len jedna jediná a my ju ničíme. Myslím, stále mám veľkú nádej, že budeme schopní tvrdo zabojovať a zachrániť mnoho týchto druhov a zároveň zachrániť ľudstvo, zachrániť nás pred kolapsom civilizácie. Ďakujem pekne. Ako pokračovanie k otázkam, ktoré dostávame online, ďalšia znie takto. Ako vieme zabezpečiť, že mimozemšťania a vlády nám povolia tvorivú spoločnosť? A ako zabezpečíme zjednotenie ľudí? Odpoveď je veľmi jednoduchá. My požadujeme len zjednotenie ľudí a politici musia nasledovať túto výzvu.
A sú to len ľudia, ktorí vlastne to môžu zabezpečiť, skutočnú demokraciu. A sú to len ľudia, ktorí vlastne sami dávajú moc elite. A ste to vy ľudia, sme to my ľudia, ktorí takýto apel musíme zadať. A politici sú len tí, ktorí vlastne ho musia vyplniť, pretože sú od nás závislí. A koncept tvorivej spoločnosti je veľmi pozitívny, lebo celá elita a politici aj tak by boli zničení globálnymi kataklizmami. Takže je to vlastne jediná cesta aj pre nich, aj pre elitu, aby sme vybudovali všetci spolu tvorivú spoločnosť. A všetci sme za to osobne zodpovední. Ďakujem. Ďakujem, Tali. A je to skutočne šanca prežiť tvorivá spoločnosť, pretože ak sa pozrieme na našu planétu, ako rozprával rečník predchádzajúci, Gerardo Ceballos, ukazuje sa, že sme teraz vlastnými rukami vyprovokovali masové vymieranie druhov. Len si pomyslite, aké je to hrozné. Sme tak zvyknutí konzumovať, že sa ani nezamýšľame nad dôsledkami. Konzumujeme našu planétu. Pozrite, možno je na čase, aby sme si uvedomili svoju zodpovednosť a spoločne riešili svoje problémy. Je radostné, že dnes milióny ľudí po celej planéte sledujú dnešné vysielanie na rôznych platformách a milióny ľudí chápu dôležitosť tejto konferencie, ktorá je simultane tlmočená do 72 jazykov vrátane znakovej reči. Preto môžeme s istotou povedať, že toto je najväčšia udalosť v histórii našej spoločnosti a stáva sa to realitou, lebo každý chápe, že ako je to dôležité pre celé ľudstvo diskutovať o globálnej kríze, pretože len spoločne môžeme nájsť riešenie a len vďaka zjednoteniu môžeme dosiahnuť šťastie všetkých ľudí. A je radosné počuť, že sú ľudia, pre ktorých je toto cennosť. A teraz by som rád pozval ďalšieho vážneho rečníka, pána Dmitrija Lukjanenka, profesora doktora ekonomických vied, rektora Kyjevskej národnej ekonomickej univerzity, pomenované po Vadimovi Hetmanovi, zaslúžilom pracovníkovi vedy a techniky Ukrajiny. Zdravím vás, vážený pán profesor. Dobrý deň, kolegovia, priatelia, účastníci celosvetového fóra. Je mi potešením privítať vás, Dmitrij Lukjanenko, rektor Kyjevskej národnej ekonomickej univerzity, Vadima Getmana, Kyjev. Som rád, že vás môžem privítať na fóre Globálna kríza. Týka sa to už každého. Všetci si uvedomujeme, že žijeme vo veľmi zložitom svete, ktorý sa kvalitatívne zmenil doslova za posledných 10 až 15 rokov. Je to skutočne globálny svet, ktorý využíva všetky výhody globalizácie a zároveň sa potýka so všetkými problémami, ktoré globalizácia prináša, vrátane sociálnej a ekonomickej nerovnosti a tak ďalej. Nežijeme vo svete, ktorý je predvídateľný. Nežijeme v cyklickom svete, kde sú vzostupy a pády a tak ďalej. Žijeme v turbulentnom svete, kde musíme vedieť, ako riadiť krajinu, korporáciu, firmu, svoju motiváciu a svoje pocity. Je to veľmi zložitý svet. Žijeme na veľmi zložitom trhu práce, ktorý sa kvalitatívne líši od našich stereotypných predstav. Je to iný trh práce. Hrozí nám nezamestnanosť a v podstate právom, pretože nezamestnanosť bude iná. Každý bude potenciálne nezamestnaný, pretože prišiel digitálny vek, je tu éra digitálnych technológií. Zajtra to bude umelá inteligencia, ktorá nahradí mnohé všeobecne primitívne a jednoduché profesie. Navyše, a je to veľmi alarmujúce,
Žijeme vo svete, kde sa klíma mení pred našimi očami. Žijeme vo svete a vidíme, ako strašne vyzerajú tie tankery, ktoré ničia modré oceány. Je to nočná mora, nie je to v súlade s tým, že ideme do vesmíru, skúmame Mars. Je to nočná mora. Žijeme vo svete, ktorý spaľuje ropu a získava akési nepochopiteľné teplo. Prečo by sme mali používať tento typ vykurovania? Zdroj, ktorý nie je obnoviteľný. Niekoľkokrát sme znížili biodiverzitu svetových oceánov, čo je absolútny vrchol neľudskosti. Ničíme atmosféru prostredníctvom ozónových dier a nad atmosférou je noosféra, ktorú tiež zničíme. Sféry vysokej inteligencie, teda žijeme v zložitom svete a som veľmi rád. Rovnako ako naša univerzita, moji študenti, naši profesori, že existujú ľudia, ktorí v celosvetovom meradle zvyšujú povedomie o potrebe a význame budovania tvorivej spoločnosti. To je naozaj skvelé. To je zmysel toho celosvetového fóra a my musíme urobiť všetko preto, aby ľudia tvorili a nie ničili. Na to potrebujeme veľmi veľkú účasť ľudí, slobodných, inteligentných, nie ľahostajných. Takých ľudí je absolútna väčšina. Je potrebné ich konsolidovať, a to aj v rámci takýchto globálnych fór. Veľmi vám za to ďakujem. Sme s vami a sme pripravení pripojiť sa do všetkých vašich globálnych štruktúr, ktoré sú veľmi pozitívne. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne, profesor. Áno, zjednotenie ľudí je dnes životne dôležité. Pri pohľade na situáciu vo svete si uvedomujete, že vybudovanie tvorivej spoločnosti je jediným východiskom. Veľmi pekne vám ďakujeme, pán profesor. Ako ďaleko sme zašli v ničení ekosystému našej planety? Náš ďalší rečník, John Hart, ekolog a profesor na poskladanej škole v skupine pre energiu a zdroje na Kalifornskej univerzite Berkeley, ekolog, fyzik a autor kníh, ktorý nám pomôže pochopiť rozsah tohto problému. Ďakujem veľmi pekne za možnosť sa k vám prihovoriť a som veľmi ohromený tým, čo táto skupina ľudí robí. Pravdepodobne sme už prekročili veľa hraníc a vydali sa tým na cestu k nižšej kvalite života, pretože sme zničili veľkú časť divočiny. Čím viac pokračujeme v ničení rastlín a zvierat, tým viac si ničíme vlastné životy. Som si vedomý závažnosti týchto problémov. Jedným z nich je, keď sa pozriete na Spojených štátoch, je veľmi veľa druhov biotopov. Starý urastený les, pobrežný piesok, piesočné duny, čo je prekvapivo rôznorodé a biologicky zaujímavé prostredie. Mokrade, sladkovodné, aj slané a tiež divoké, aj voľne tečúce rieky. A vo všetkých týchto kategóriách biotopov sme zničili okolo 90%. 90% toho, čo tu bolo pred 500 rokmi. Keď sa pozriete na svetové dažďové pralesy, posledné čísla ukazujú, že sme zničili asi 30% amazonského pralesa. Rýchlosť, ako pokračujeme v ničení amazonského dažďového pralesa, sa stále zvyšuje. To je teda obrovské. V niektorých krajinách, ako napríklad Madagaskar, kde som cestoval a robil výskum, stratil Madagaskar viac ako 80% pôvodného lesného porastu. Spolu s tým znie veľa druhov rastlín a zvierat. Čiže nie len veľké stromy, ale aj všetky stvorenia, ktoré na nich žijú. Takže
čísla sú alarmujúce. Európa zničila väčšinu svojho pôvodného lesného porastu. Blízky východ, libanonské cédre. V Afrike lesy ničíme veľmi rýchlo. Projekt čínskeho pásu a cestný projekt prispeje k zničeniu divokého biotopu. A nie je kúsok miesta na svete, kde sa to nedieje. Takže ak zničíte les, v skutočnosti vytvoríte suchú dolinu tohto lesa. Zničíte stvorenia, ktoré žili v lese, flóru, tieto zvieratá a rastliny, ktoré mohli byť zdrojom novej medicíny pri liečení strašných ochorení ako rakovina. Vždy je užitočné pripomenúť si, že okolo polovica všetkej medicíny, ktorú teraz používame na svete, sa získava z divokorastúcich rastlín a zvierat. Všetky naše potravinové plodiny pochádzajú z divokorastúcich rastlín a domestikované zvieratá z divoko žijúcich zvierat. To, čo robíme, sa nedá obnoviť. Nemôžete obnoviť druh, ktorý vyhynul. Je po ňom. A my musíme túto stratu akceptovať. Spôsobujeme vyhynutie zhruba 1000-krát rýchlejšie ako vyhynutie, ktoré sa deje prirodzenou cestou. Čiže my zámerne, vedome a kruto spôsobujeme vymieranie obrovského počtu rastlín a živočíchov v miere, ktorá ďaleko presahuje mieru tzv. Prirodzeného vymierania, ktoré nemožno obnoviť. Pokiaľ vyhladíte tropický prales, ktorý rástol tisíce rokov, alebo sekvojový les, ktorý nemôžete obnoviť v žiadnom priateľnom čase, určite nie za života našich detí a vnúkov. Je to preč. Zem je v rovnováhe. Balancuje na hrane. A môžeme ísť na jednu stranu alebo druhú. Nemáme ale veľa času. Ak nezačneme robiť správne rozhodnutia v nasledujúcich pár rokoch, bude neskoro. Potom celý systém skolabuje. Civilizácia zanikne a bude koniec predstavenia. Takže je to na nás. Myslím, že robíte presne to, čo musia urobiť ľudia, aby sa prejavil rozdiel. A želám vám všetkým úspech vo svete, pretože ak nebudete úspešní, nebude žiadny svet. Ďakujem veľmi pekne, mister. Je to veľmi pravda, veľká pravda. Ak všetci neúspejeme, tak neviem. Ľudia sa taktiež pýtajú v komentoch, aký má Alatra názor na OSN. Viete, máme veľmi zaujímavú skúsenosť s OSN a budeme uvádzať celú tému na ako odpoveď na vašu otázku, tak zostaňte s nami. Alex? Nás pek tebe. Ďakujem, Tali. A rád by som taktiež pripomenul našim divákom, že naša ďalšia konferencia sa uskutoční 4. decembra 2021 pod názvom Globálna kríza. Čas pravdy. A teraz by som rád spomenul niekoľko komentov k prejavu profesora. A viete, ja som biológ a počas štúdia sme pozorovali veľa rôznych druhov zvierat a rastlín, ale keď som, ako som počúval to, čo sa deje, tak rozsah straty lesov je desivý. Bezmyšlienkovite rubeme lesy a potom vymýšľame programy na ich obnovu. Ale na to, aby sme obnovili lesy, musí stromy obnovovať celý svet. A to musí byť jednotný globálny program. Zatiaľ, čo vysádzanie sadeníc v konkrétnej krajine
nič globálne nezmení. Počuli sme štatistiky o odlesňovaní. Výsadba týchto skromných sadeníc je výsmechom. Je to nezmysel, ak uvažíme, koľko sa ich vyrúbe v priemyselnom meradle. Ľudia, ktorí vysádzajú stromy pre parádu, zvyčajne si zavolajú veľa médií a tlače, aby všetci videli, ako im záleží na prírode a vysádzajú stromy. Ale nikto vám potom nepovie, že po 10 rokoch spravidla neoficiálne na týchto miestach spravidla odumrie asi 65% vysadených stromov a podľa neoficiálnych správ celých 80%. Zlodeji a tyrani to robia preto, aby si zlepšili rating, okradli ľudí, pretože naviac sa nezmôžu. Pretože nemajú čo iné voličom ukázať. Ale vy a ja, priatelia, si musíme uvedomiť, že žijeme na jednej planéte, ktorá je našim spoločným domovom. Čo však robíme? Kácame lesy, vysúšame močiare a na týchto miestach staviame obrovské megalopolisy. Čo však megalopolisy... Tieto obrovské mesta, čo znamenajú pre našu planétu? Viac sa o tom dozvieme od Olgy Procenko, stavebnej inžinierky z Belgicka. Olga, nech sa páči, slovo je vaše. Dobrý deň. Neustále spôsobujeme škody našej planéte. Najhroznejšie, čo sme urobili, pomimo toho, čo sme už zničili, vytvorili sme tlak na Zem. Budujeme gigantické mestá a ani sa nezamýšľame nad škodami, ktoré prinášajú našej planéte. Stavby megalopolisov vážia stovky miliónov tón. Osídľujú ich desiatky miliónov ľudí, ktorí taktiež majú svoju hmotnosť. Vznikajú bodové tlaky na litosferické platne. Zem dýcha. A keď zvážame miliardy tón z iných častí planéty a koncentrujeme ich v jednej, v mestách, narúša to rytmus, rovnováhu planéty. Menia sa prúdenie, vetra i teplotný režim. V miestach miest stúpa teplota o 10 až 15 stupňov. No ani to ešte nie je všetko. Sústredenie obrovských prúdov ľudí, ktorí žijú princípmi spotrebiteľskej spoločnosti, vyvoláva katastrofické znečistenie životného prostredia na jednom mieste. Príroda sa s tým nedokáže vysporiadať. Naše mestá sú metastázami, ktoré zabíjajú organizmus planéty. Vidíme tieto zmeny? Vidíme. Treba sa len pozerať globálne. Mestá vplývajú na zmeny rytmu planéty. Poruchy zapričinujú náraz seizmickej aktivity a vplývajú aj na ekológiu, aj na vietor, aj na všetko ostatné. Tieto zmeny rovnako vplývajú aj na klímu. Nie je to hlavná bieda, ale vplýva to. Klimatické zmeny už naberajú katastrofické obrátky a my ich iba zhoršujeme. Ak to vezmeme dohromady, potom sme dnes zabili našu planétu. Jediný domov, ktorý teraz máme. Ale veď utiec nemáme kam. Toto je koniec. Trochu roztiahnutý v čase, ale je to koniec. Šanca pre nás, ľudí, aj pre našu planétu existuje len zmene formátu spoločnosti. Prestaňme byť metastázami. Môžeme žiť inak. Môžeme sa zjednotiť a vytvoriť tvorivú spoločnosť, v ktorej si budeme ceniť jeden druhého i naše okolie. V ktorej nám pravidlá hry nebudú diktovať ekológia a spotreba, ale ľudské, duchovné a morálne hodnoty. Len v takej spoločnosti budeme mať možnosť vytvoriť technológie, ktoré zachránia našu planetu a naše životy. Naše aj našich detí. Len v tvorivej spoločnosti sa budeme môcť zaoberať ekológiou a zavedením poriadku na planéte. Preto ľudia, prebuďte sa. Pozrite sa na túto zomierajúcu planétu a potom sa pozrite do očí vašich detí. Naozaj ste im slúbili takúto budúcnosť? Toto sú šokujúce informácie.
ako často premýšľame o veciach, ktoré robíme. Aký svet po sebe zanechávame. Nemáme kam utiecť. A môžeme dnes našim deťom sľúbiť budúcnosť? Toto všetko je veľmi vážne. A je dôležité pochopiť, že všetci sme od seba navzájom závislí a nesieme spoločnú zodpovednosť za našu budúcnosť. A tak je pre nás veľkou cťou predstaviť ďalšieho významného rečníka, pána Anatolia Kinacha, prezidenta Ukrajinskej ligy priemyselníkov a podnikateľov. Politik, pán politik, bývalý minister hospodárstva Ukrajiny a bývalý predseda vlády Ukrajiny. Je mi cťou prihovárať sa účastníkom medzinárodnej konferencie Globálna kríza. Týka sa to už každého. Sme si istí, že v dnešných časoch musí byť celá svetová komunita čo najviac zjednotená, aby sme prekonali nastávajúce výzvy celosvetovo nazývané klimatická zmena. V týchto trendoch je stále veľa záhad. Vedci z celého sveta ešte potrebujú študovať rovnováhu všetkých problémov, aby pochopili, kde sa stretávame s prirodzeným trendom klimatickej zmeny, ktorá sa cyklicky opakuje v perióde miliónov rokov na Zemi a kde je to zapríčinené technogénnym vplyvom našej civilizácie, nami ľuďmi. A určite, pokiaľ ide o riešenie dopadov ľudskej činnosti, úspech možno dosiahnuť iba vtedy, keď sa zjednotia činnosti celej komunity. Vo vzduchu nie sú žiadne hranice. V oceánoch nie sú žiadne hranice. Sme na sebe veľmi závislí. Chceli by sme, aby sa tento problém bral s maximálnou vážnosťou, pretože je našou zodpovednosťou urobiť všetko preto, aby sme zachovali našu planétu a našu neskutočnú prírodu pre naše deti, vnúčatá a ďalšie generácie. Naša Zem je unikátnym fenoménom vo vesmíre. Toto je každému známe. A toto je našou spoločnou úlohou a zodpovednosťou. A sme si istí, že môžeme uspieť iba snahou o zjednotenie na vysokých duchovných a morálnych princípoch. Som rád, že jedna z tém tejto medzinárodnej konferencie je zmena klímy. A toto sa stane ďalším podnetom na zjednotenie úsilia celého ľudstva a celej našej civilizácie. Ďakujem. Drahý Anatolí Kirilovič, sme vám úprimne vďační za tieto múdre slova. A skutočne máme ekologickú krízu. Je to niečo, čo spôsobili ľudské ruky. A vidíme, aká je hrozná. Ale sú veci ešte strašnejšie. Klíma. Nemáme žiadnu kontrolu nad zemetraseniami, výbuchmi sopiek, hurikánmi a povodňami, ktorých počet sa každým dňom zvyšuje. A moji susedia Nordrhein-Westfalen mali možnosť ich vidieť na vlastné oči prednedávnom. A dnes budú účastníci konferencie pokračovať v diskusii o klimatickej kríze trošku neskôr. Ale teraz mám tu česť predstaviť Natašu Diaz-Aguilerovú, mimoriadnu a splnomocnenú veľvyslankyňu Kubanskej republiky na Ukrajine a v Moldavskej republike. Samozrejme, dnešný vedecký svet, rovnako ako celý svet, potrebuje viac
Zjednocujúci trend. Podľa môjho názoru ide o investície, ktoré každá krajina robí pre budúce zlepšenie toho či onoho odvetvia hospodárstva, tej či onej sociálnej oblasti. Ale svet, v ktorom teraz žijeme, je veľmi komerčný. Je viac zameraný na tie vedecké pokroky, ktoré môžu priniesť najväčšie dividendy a tie nám nie vždy dávajú možnosť stabilného rozvoja planéty. A myslím si, že áno, vedecká komunita čelí veľkej prekážke, pretože vedci sami nedokážu vyriešiť všetky problémy. Bohužiaľ, vo všetkých krajinách je politika štátu niekedy veľmi vzdialená od rozvoja, potenciálneho rozvoja alebo rozvoja vedeckého potenciálu, ktorý môže krajina mať. A to je, myslím si, súčasť transformácie alebo reorganizácie, ktorú musíme uskutočniť, aby sme dosiahli globálny efektívny rozvoj, pretože to môžeme robiť samostatne v niektorých konkrétnych krajinách, ktoré v tom uspejú. Ale ak sa to nebude robiť spoločne a ak sa to nebude robiť všade, život na planéte bude vo veľkom ohrození. Takže teraz musíme vyzvať celý svet, aby konal. Musíme zjednotiť vedeckú komunitu tých, ktorí sú zástancami zachovania udržateľnej ekológie vo svete, aby sme boli schopní prijať opatrenia, ktoré môžu zvrátiť to, čo sa ešte zvrátiť dá, pretože to už dosiahlo takú úroveň, že existujú aspekty, ktoré sú už nezvratné. Aby toto sebazničenie, ktoré sme si sami takýmto iracionálnym vývojom zavinili, nemohlo pokračovať ďalej. Tvorivá spoločnosť vo svojej podstate je čiastočne vedená túžbou poskytnúť človeku možnosť plnohodnotného rozvoja. Verím, že plnohodnotný rozvoj nie je možný, ak neexistuje ekosystém, ekologické prostredie, prostredie, ktoré môže prispieť k všestrannému rozvoju človeka. Musíme vychádzať z toho, že ďalší rozvoj musí byť šetrný k životnému prostrediu. Inak sa budeme rozvíjať smerom, ktorý nás vedie k sebazničeniu. Samozrejme, v osnovách tvorivej spoločnosti, ktoré šírite, ktoré sa snažíte ľuďom sprostredkovať, je toto všetko stanovené. A myslím si, že spolu so všetkými ostatnými hnutiami nám to všetko pomôže vytvoriť také vývojové trendy, ktoré budú podporovať pokračovanie ľudského rodu, aby mohol žiť ešte stáročia a stáročia a neviedlo to k jeho zničeniu. Presne tak. Na záver toho, čo som vysvetlila, by som chcela povedať, aby sa potom každý a každý z nás účastníkov tejto konferencie mohol ujať úlohy šíriť toto posolstvo na prvom mieste, pretože som presvedčená, že na to, aby sme sa mohli vysporiadať s dôsledkami vplyvu, musíme najprv pochopiť, ako nás ovplyvňuje. V prvom rade musia ľudia pochopiť, že táto forma vývoja, v ktorej sa nachádzame,
negatívne ovplyvňuje nás všetkých. A každý z nás, ktorý vystupujeme na tejto konferencii, môže byť nositeľom tohto posolstva, tejto výzvy k zamysleniu, k analýze situácie okolo nás. V každej z krajín, v každom z najodľahlejších kútov planéty. Každý z nás by mal byť nositeľom tejto informácie o záchrane planéty. Vaše slová ešte jasnejšie ukazujú, že všetko v dnešnom svete je nastavené proti človeku. Konzumný svet je slepovetvou civilizáciou. A je veľmi dôležité v našej situácii zjednotiť vedecko-technický potenciál a využiť zdroje, aby sme sa úplne zachránili. Naším ďalším rečníkom je Chen Chungfeng, prezident Ukrajinsko-čínskej obchodnej asociácie. Ahoj, moje meno je Zhongfeng Chen a som predsedom Ukrajinsko-čínskej obchodnej a priemyselnej komory. Som veľmi rád, že som súčasťou tejto globálnej celosvetovej online konferencie Globálna kríza. Týka sa to už každého. Dúfam, že mojou účasťou tiež prispejem tejto konferencii. Pokiaľ ide o svetovú ekonomiku, väčšina krajín vrátane Číny teraz neustále vyrába produkty. V dnešnej dobe máme po svete veľké množstvo výrobných továrni, ktorých výrobné zariadenia produkujú neustále toxický odpad, najmä do atmosféry. A toto je extrémne škodlivé pre environmentálne prostredie ako celok. V záujme oživenia našej planéty chceme vyzvať všetkých ľudí, aby prijali všetky možné opatrenia na zmenu situácie a začali riešiť problém znečisťovanie ovzdušia a odpadu na planéte. Toto je kľúčové, pretože budúcnosť rozvoja akejkoľvek krajiny závisí nie až tak na jej ekonomickom raste, ale na čistej vode, kvalitnom jedle a čistom vzduchu. Myslím si, že v tomto rozhodujúcom okamihu musí celý svet konať v záujme našej spoločnosti, v záujme našich krajín a v záujme našej spoločnej planéty. Vytvárať podmienky pre spoločnú pomoc, pre vzájomnú podporu, pre zachovanie spoločnosti. Je potrebné vytvárať nové vzťahy v spoločnosti konštruktívnym spôsobom. Verím, že touto videosprávou dokážeme tieto dôležité informácie dostať ku každej osobe v každej krajine. Nehliadiac na ich postavenie a sociálny status. Verím, že my ľudia si navzájom pomôžeme z celého srdca. Pomôžeme každému, nehliadiac na to, kto kde žije, alebo aká je jeho národnosť. A dúfam, že dokážeme vytvoriť veľmi priateľskú a harmonickú spoločnosť, ako je napríklad Organizácia medzinárodnej spolupráce na hodvábnej ceste v Číne, ktorú navrhol predseda Xi Jinping na spoločnú podporu globálnej jednoty a harmónie. V dnešnej dobe internetu je veľmi dôležité neustále oslovovať každého človeka, umožniť mu pochopiť dôležitosť všeobecného konsenzu. Dúfam, že vybudujeme harmonickú spoločnosť, čoraz viac priateľskejšie. Ďakujem. Tu na tejto celosvetovej konferencii by som chcel ešte raz povedať všetkým ľuďom po celom svete, ktorí sa teraz pozerajú, vrátane mojich krajanov. Želám vám zdravie a úspech vo vašej práci. Dúfam, že budete môcť viac prispieť k rozvoju našej krajiny a nášho svetového spoločenstva, aby medzi ľuďmi v našom svete a v našej spoločnosti existovala vzájomná pomoc, vzájomné porozumenie, aby sme si navzájom vyšli v ústrety. Dúfam, že sa každý bude usilovať vybudovať takúto tvorivú spoločnosť. Dúfame takisto, pán Zhongfeng. Je veľmi dôležité, aby sa túto informáciu dozvedelo čo najviac ľudí. Drahí priatelia,
Každý by mal vedieť, o čom dnes hovoríme. Prosím, zaznamenajte svoje názory a svoje dojmy z dnešnej relácie. A zdieľajte tieto informácie na sociálnych sieťach, pretože ste to len vy a my, kto môžeme spolu zdieľať tieto informácie a šíriť tieto informácie. A len ak sa spojíme, tak vieme osloviť čo najviac ľudí, pretože ak sa spojíme, tak budeme mať jeden jediný cieľ, vytvoriť tvorivú spoločnosť. Ďakujem pekne.